Edo, prosím ťa, veľa ľudí dnes rozpráva o cloude. A vieš mi povedať mne laikovi, čo ten cloud naozaj je? Cloud je možno taká stará novinka, ktorú u nás máme, ja sa k tomu možno stanem neskôr. A v zásade to je z nových fóriem poskytovania IT služeb pre koncových spotrebiteľov, kde hlavným médium, v ktorom sa šíria, prostredníctvom ktorého sa šíria dané služby, sú buď internet, kedy hovoríme o verejnom cloude, alebo sú to súkromné privátne siete, kedy hovoríme o súkromnom cloude. Možno taký veľmi jednoduchý príklad, ako si viem predstaviť cloud, je príklad spotreby elektriny, keď všetci z nás používame elektrinu a nikto z nás nemá malú elektráreň doma. Nepotrebuje vedieť o tom, čo je turbína, čo sú paroplynové cykly, ale elektrinu aj napriek tomu využívame. A cloud computing je v zásade paralela v IT biznise na tento spôsob poskytovania služieb. Čiže využívame IT služby, ale nemáme doma vlastný hardware, nemáme vlastnú infraštruktúru, nemáme vlastný software. Používame všetko to, čo nám dodáva vlastne dodávateľ, a my už využívame iba tú koncovú službu.